Čauko ľudia, ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ukážeme, ako spracovať video cez Freemake Video Converter, alebo jak sa to číta. No, ako prvé zoberieme to video a zoberieme to video, klikneme na neho ľavým, držíme a premiestnime ho sem na to vejčko. Tak, objaví sa nám toto a my dáme tu na tú AVI a tu nás si môžeme vybrať, v akej kvalite to bude. Ja to dám na HDčko a dám to na dokumenty, nech sa mi to ukladá tu na. Dám konvert. Tak, teraz sa mi to konvertuje a uvidíte, že za chvíľočku sa stane presne to. No, takto. Toto sa volá, dobre. Toto sa volá Tu nahrávam 15. AVI, súbor. No, teraz sa počkáme, no, alebo takto, skratíme si to. Tento súbor, to je toto, čo teraz konvertujem, má veľkosť 33 MB. Takže je dosť. No, aspoň pre mňa. A teraz sa pozrieme, čo sa stane po konvertovaní. No, konečne. Už. Áno. Konvertovanie kompletné. Tak. Teraz si toto dáme hore a dáme si tu na prepáčte, ale nájdem to, kde sa mi to má ukladať. Áno, a toto. A teraz vidíme, že to má veľkosť 21 MB. Čože oproti týmto 33 oveľa menšie. Takže ja doporučujem to furt dávať tak. A ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám video páčilo. Ale dajte like, alebo koment, alebo odber a uvidím sa v ďalších videí. Takže, čau!